Rudo, ty mi tu rozprávaš o odbornosti. Môžeme si týkať, veď si mi týkal. Rudo, ty mi rozprávaš o odbornosti, autolakírník, veď si chcel byť Rudo oný, minister hospodárstva, teraz si už športu. Veď Rudo, ty o odbornosti nerozprávaj nič. Aj to zrkadlo si mi tak nalakoval, že odpadlo hneď. Rudo, čo ty trepeš? Rudo, rozprávaš o tom, že chceš, aby bol hazard, aby nebol ilegálny. A veď som ti povedal, Rudo, že ten Ďuro tam do toho kasína išiel a všetci na to kašľali, Rudo. Bože môj, Rudo, ty rozprávaš o tom, že tu je certifikát zodpovedného hrania, má typos. Certifikát zodpovedného hrania. Rudo, ukáž ti mi jedného zodpovedného hráča. Čo si ti na hlavu padol na tej očovej? Ani slovo si, Rudo, nehovoril, aké straty to prinesie tomuto národnímu hospodárstvu. A falošný si bol, Rudo, ako mexický dolár. On nás si rozprával, že sme my vraj falošní srdiečka a ty si tu predniesol takú populárnu politiku, ako keď si o Ficovi rozprával, že to je najhorší človek, ktorý si nezaslúži, keď mu niekto uverí lepší život, Rudo. A ty si pri ňom. A o tom, že za chvíľočku končí tá licencia, si nepovedal nič. Bože, Rudo, tam sa ti ty prevrát dozadu z tej stoličky a bude ti dobre.